Sláva Pánovi. Som rád a viete, čo teraz očakávam? Aby sme toto dotiahli do konca, že chceme porozumieť Božiemu posolstvu, Božiemu srdcu. Chceme počuť Jeho slovo a chceme sa od Neho odraziť, lebo Božie slovo je pravda a je to Jeho slovo. Božie slovo je Jeho slovo a Jeho slovo má v sebe život, tak ako som povedal minulé. Ja som rád, že dnes možno trošku konkrétnejšie do nášho života, do našej rodiny budem môcť slúžiť Božím slovom, ale ja ťa prosím, aby si bol pozorný a aby si chcel porozumieť Božiemu slovu. Nechcem, aby si tu zaspávala, aby si rozumel, pretože to prinesie veľmi veľa dobrého, má moc to priniesť veľmi veľa dobrého v tvojom dome, v tvojej rodine, tam, kde si. Viete, Boh si ťa vybral. Aj mňa. A Boh si ťa povolal. Aj mňa. On nás našiel. A keď nás našiel, tak s nami má nejaký zámer. A on nás nie iba takto pozval, hoci ako nás neprijal za otrokov, ale naozaj nás prijal za synov a za dcery. On nie je tvojim otcom, on nie je tvojim Bohom. A toto je to, čo on chce, po čom túži. To, čo bije v jeho srdci. Kniha Genesis 4:7 píše, či nepríjmem aj teba, ak budeš robiť dobré. Toto Boh povedal Kainovi. Keď sa už nahneval a v srdci bol rozhodnutý, že zabije svojho brata Abela. Pretože Boh prijal obeť Abelovu a nepohliadol tak na obeť Kainovu, ako na obeť jeho brata Abela. A Boh mu hovorí, či nepríjmem aj teba, Kain, ak budeš robiť dobré. A tu hovorí, no ak nerobíš dobré, čiže ak nerobíš dobré pri dverách, číha na teba hriech a jeho žiadostivosť, ale ty ju máš ovládať. Pri dverách číha na teba hriech a jeho žiadostivosť, ale ty ju máš ovládať. A v podstate dnes by som chcel rozprávať o kráľovi Dávidovi a o tom, čo kráľ Dávid otvoril do svojho doma, do svojej rodiny. Keď zosmínil s Batšebou, so ženou Uriášovou, a vtedy vlastne napadol nie iba jeden duch, ale napadli duchovia jeho dom a jeho rodinu a on mal veľké problémy nejaký čas a ja chcem, aby spolu sme sa pozreli tak na vlastný dom, na vlastné rodiny. Možno dnes spomeniem niečo ohľadom ducha smilstva, cudzoložstva, zlých cudzoložných myšlienok, duch smrti, lstivosti, klamstva a tak ďalej. Ale mnohokrát z našich úst vychádza, že v podstate, keď človek zreší, tak vládze povedať, človek povie, že to je Satan. Satan pokúša, chodí. Samozrejme, Satan chodí jak revúci lev. Ale Boh tu hovorí Kainovi, že hriech číha na teba, je pri dverách, ale ako keby tie dvere boli otvorené, ak ich neotvoríš, tak ti neublíži. Ten hriech vonku čaká, ako ten démon vonku čaká, bol tam démon nenávisti, alebo smrti, vraždy, lebo zabil svojho brata. Ako ten démon čakal, kedy mu otvorí dvere, kedy v jeho srdci príde rozhodnutie, že áno, spravím to. A týmto chcem povedať, že my nemusíme hrešiť. My nemusíme hrešiť. Mnohokrát hovoria to Satan a to človek nežije dokonale. Žijeme na tejto zemi a Satan je mocný. Áno, áno, nemôžeme povedať, že Satan je slabý. Ale ty si silnejší, ak v tvojom srdci prebýva Pán. Lebo Božie slovo hovorí, že démonov, hadov a škorpiónov máme pod nohami. Ježiš smrťou na kríži a zmrtvých staní položil teraz Satana pod naše nohy. Viete, v záhrade Eden sa stala jedna vec. Keď Adam zrešil, tak tedy Satan zobral človeka a položil ho pod svoje nohy. A človek začal trpieť, biedu a tak ďalej. Ale keď Ježiš zomrel a Ježiš zomrel na kríži kvôli tebe, kvôli mne, Ježiš zvíťazil nie kvôli sebe, lebo on je na veky a od vekov víťaz. Ježiš na kríži zvíťazil kvôli tebe, aby ty si bol víťaz, lebo ty a ja sme nemohli zvíťaziť.
A tak Ježiš, hovorí Biblia, že odzbrojil všetky kniazstva a kniežatstva, panstva a tak ďalej, dokonca duchov zla. Tak hovorí Efeským 6.11, hovorí, oblečte sa do plnej Božej výzbroje, aby ste mohli obstať proti úkladom diabla, veď náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám, mocnostiam, vládcom tohto temného sveta a nadzemským duchom zla. A nad týmto všetkým nás Pán položil, že my sme nad. Dal nám autoritu a my sme nad tým všetkým a toto má byť pod našimi nohami. Takže Satan nemôže prísť ku tebe a zobrať si teba ako nejakú loptu a hrať sa s tebou, pretože na to nemá právo. Právo má vtedy, keď mu človek dá to právo. Právo Satan má iba vtedy, keď sa mu človek otvorí. A preto Boh hovorí, pozri, ja som tu, Kain, ty si tu, hriech je tam, hľada. On žiada, aby si zrešil. A hovorí mu, ale ty mu oponuj. Ty nechoď tam, ty sa mu otoč, oponuj mu. Ale vieme, že Kain zabil svojho brata. Takže otvoril dvere a otvoril sa pre toho ducha. Je tak? A bratia a sestry, toto je veľmi, myslím, že podstatná otázka, lebo žijeme v kruhu ľudí, keď si myslíme, že my musíme hrešiť a musíme tak žiť, jak žijeme. Že my musíme vlastne prejsť a keď nejaký hriech máme v živote, tak v pohode, nejak to zvládneme. Nie. Pravda je, že my to nemusíme robiť. My nemusíme padať, my nemusíme hrešiť. Pán nás volá do posvetenia, do svätého života. Boh hovorí, buďte svätí, ako som i ja svätý, a ak by sa to nedalo, tak by nás do toho neťahla, nevolal, ale dá sa žiť jeden svätý život. Ježiš je príkladom toho svätého života. Boží hrdinovia viery sú príkladom tohto, mnohí z nich padli, aj Dávid padol, aj Dávid zlíhal, ale vtedy, keď človek zlíha, tak to prinesie nejaké ovocie, zlé ovocie. Chcem, aby sme vedeli na úvode, že po nebeských oblastiach je stále boj. Alebo ináč povedané, neprestajne prebieha boj medzi dvomi kráľovstvami. Božie kráľovstvo, kráľovstvo temná, medzi anielami Božieho kráľovstva, anielami, kniežatami a tak ďalej, čiže démonmi temná. Potom je možno lepšie spomenúť, že toto je kráľovstvo, kde je život a tu je kráľovstvo, kde je smrť. A toto kráľovstvo ako keby stále bojovalo proti sebe. Človek nemôže byť iba nejak v strede, buď sa nakloníš na jednu stranu, alebo sa nakláňaš ku druhej strane. Ale to veľmi ovplyvňuje tvoj dom, tvoju rodinu a tvoje správanie. Toto, jak žijeme, mnohokrát... Dobre, kľudne, môžete prekladať. Mnohokrát povieme, že to Boh dal, Boh dopustil, vlastne prečo tieto veci prechádzam, prečo toto je v mojom dome, prečo sa tu nedarí, prečo môj syn, prečo moja dcéra, prečo sú tieto problémy, ale mnohokrát toho všetkého sme na vine my alebo niekto z nášho domu, z nášho života. Mnohokrát viníme Boha za veci, za ktorými Boh vôbec nestojí a nikdy nestal. Temnosť dostáva priestor do nášho života len tedy, keď mu dávame taký vstup. Démon hľadá, alebo démoni hľadajú také vstupné brány, lebo chce sa dostať do života človeka, okoľko viac sa chce dostať do života veriaceho kresťana, alebo kresťana, ktorý v podstate je činný, ktorý evangelizuje, ktorý niečo robí pre Božie kráľovstvo, okoľko viac chce svet démonov zničiť takú rodinu alebo takého človeka. A preto sa ti mnohokrát zdá, akože prečo sa mne nedarí, aj keď chodím za Pánom, prečo mám tieto veci vo svojom živote a pozri, tam ten človek vôbec nechodí za Bohom, tá rodina vôbec nežije s Pánom, mocne hrešia, žijú zlé a predsa oni majú to, čo ja nemám. A presne o tom to hovorí žalmista v žalme 73. Keď hovorí, že on vlastne videl, jak žije človek vo svete, žijú si dobre, lopotu alebo trápenie obyčajného smrteľníka nepozná
A tento žalmista hovorí, skoro som sklzol, padol som, lebo ho to ťahalo vlastne žiť taký život, ako žijú títo ľudia vo svete. Lebo videl, že im to v živote funguje, aj keď Boha nemajú. Ale potom hovorí, ale keď som vošiel do jeho svätyne, tam spoznal, rozoznal, že kde skončia oni, kde je ich koniec, a spoznal vlastne, kde končí on. Ste tu? Tak môžeme ísť do toho príbehu. Otvorte si druhú knihu Samuelovú, kapitola 11. Verím vlastne, že kresťan je Bohom chránený od času, keď pozval Boha do svojho života. Ale dávajme si veľký priestor, prečo sa ako kresťania môžeme otvoriť, aby sme sa preto neotvorili. Aby sme nedali priestor temna do nášho života, lebo ak dáme priestor temnosti, tak temnosť si ako keby budovala hradby, reťaze, aby poviazala človeka alebo rodinu a aby ju zničila. A toto je cieľ temnosti, zničiť človeka, lebo diabol, Satan je klamár, je vrah, hej? A je ten, ktorý kradne. A čo Satan chce ukradnúť? Život. Život. Boží život v tebe. Chuť, nadšenie, radosť pre Božie veci. A keď ukradne všetko, chce ukradnúť lásku, chce ukradnúť pokoj z rodiny a nakoniec chce zabiť a zničiť človeka. Viete, že mnoho ľudí, ktorí sa obesili, zažívali neopísateľné múky poslednej dobe, hodine, lebo predstav si človeka, ktorý sa rozhodne ísť a obesiť sa. Čo zažíval ten človek? Takže temnosť za neho išla, zničila jeho život a na konci ho chcela zabiť. A toto je temnosť, toto je, keď vlastne človek dá priestor temnosti. Biblia píše, že na prelome roka v čase kráľovských výprav vyslal Dávid Joába a s ním svojich služobníkov i celý Izrael a tí pobili Amončanov a obľahli Rabu, zatiaľ čo Dávid zostal v Jeruzaleme. Počúvate? Bratia, sestry, počúvate? Musím po slovensky rozprávať, lebo niektorí nevedia po rómsky. Prosím, počúvajte. Načal Mangojča Varesu to odkazí nám. Naozaj chcem, aby ste spolu so mnou, aby sme sa pozreli do Božieho slova a pochopili tie princípy. Ja nechcem, aby bohoslužba pre nás bola fajka. Bol som tu dnes. David dostáva domov, keď jeho vojsko, jeho veliteľ vojska Joab ide do vojny. Čítam Božie slovo, lebo v ňom je život. My potrebujeme počuť Božie slovo. A keď večer stal David zo svojho lôžka a prechádzal sa po streche kráľovského paláca, uzrel ženu, ktorá sa kúpala. Hovorí, bola to žena veľmi pekná. A keď sa David o ňu zaujímal, povedali mu, to je predsa Eliámova dcéra Batšeba, žena Chetitu Uriáša. David dobre počul, že toto není slobodná žena, že toto je žena, ktorá má muža a jej muž sa volá Uriáš. A jej muž bol vo vojne, bojoval, pokiaľ David ostal doma. A David poslal poslov, aby ju priviedli, keď k nemu prišla, on s ňou, prepáčte za výraz, spal. Ešte raz. Keď k nemu prišla, David ju poznal ako ženu. A Biblia píše, že práve predtým sa očistila od svojej mesačnej nečistoty. Potom sa vrátila domov. Žena počala, ona otehotnela. Pokiaľ jej manžel bol vo vojne, David ju videl, ako sa vonku kúpe, keď vyšiel na svoje streche, pretože bol kráľ a mal autoritu, mohol to spraviť, poslal po ňu, doviezli ju k nemu, Biblia píše, že bola pekná žena, on ju poznal, ale ona ostala tehotná. A tak ona, keď spoznala, že je tehotná, tak odkázala kráľovi Dávidovi,
o ktorom Biblia píše, že je muž podľa Božieho srdca. A ona odkázala Davidovi, som tehotná. A táto žena podľa pravidiel a podľa zákona mala byť ukameňovaná a správnejšie aj David s ňou. A teraz David sa dostáva do obrovského problému. Porodil hriech. A všimnite si, že jak hriech rodí ďalšie hriechy. David otvoril dvere duchu smilstva, cudzoložstva, alebo duchu chtiča. A toto je veľmi zákerný, hnusný duch. Všimnite si, že dnes padajú silní Boží mužovia, pastori a služobníci presne na tomto hriechu. Hriech smilstva, cudzoložstva a tak ďalej. Ale tento hriech, alebo tento pád, on neprichádza naraz. Musia tam byť najprv malé veci, ktoré otvárajú pomaličky dvere tomu démonovi duchovi, ktorý zloží toho kresťana. Alebo takého človeka. A viete čo? Oni nechcú títo duchovia, aby človek padol na vtedy, keď je nízko. Keď má iba pár ľudí v zbore. Keď iba pár ľudí na neho vidí. Už keď tento služobník je veľmi pomazaný, oni chcú, aby ten služobník padol vtedy, keď je na vrchole svojej slávy, aby vzťahol so sebou čo najviac ľudí. Ale aby sme sa nezamerali len na služobníkov, ja chcem hovoriť o našich domovoch, o našich rodinách, o tom, prečo sa otvárame mnohokrát doma, ani o tom nevieme. A keď Dávid takto vlastne spravil túto vec, ona mu odkazuje, že je tehotná, Dávid oznámil svojmu veliteľovi vojska, ktorý bol vo vojne, že pošli Uriáša jej manžela doma. Viete, on to chcel zakryť tak, že ako keby teraz on príde domov, vôjde ku svojej žene a všetko sa zakrie. Ono sa povie, že je tehotná, od neho, všimnite si teraz, toto je stivosť. Roma Dunes, toto je vybitý šágos. Bol to kráľ, bol to Boží muž, Boh s ním rozprával. Už v tomto bode David už bol kráľom nad Judskom a Izraelom, mal bohatstvo, bol silný kráľ, mal pokoj od nepriateľov. Dokonca to bol čas, keď mu platili dania a tak ďalej. Bol uznaný kráľ, už bol na svojom vrchole a vtedy spravil takú nehanebnosť. David, ktorý písal žalmy, jak miluje Boha, Dávid, ktorý povedal, jeden deň v Božom dome je viac, než inde tisíc. Dávid, ktorý vyznáva tak lásku Otcovi, Bohu v nebi. Dávid, ktorý porazil Goliáša, ktorý sa nebal. Dávid, ktorý je chlapec viery. Dávid, ktorého si Boh vybral, aby viedol jeho národ. Dávid, ktorý sa skrýval, lebo Saul ho chcel zabiť a videl Boha vo svojom živote. Vtedy, keď je na vrchole, keď sa mu darí, spraví chybu, cudzoloží, zosmilní a teraz, aby to ukryl, hľadá miesto, všimnite si, že hriech sa chce skryť. Človek, ktorý žije v hriechu, sa tiež chce skryť. Keď Boh zavolal Adam, kde si? Adam spoznal, že zrešil a chcel sa skryť. Ale Božie kráľovstvo a Boh hovorí, aby sme nekrývali hriechy, neskrývali to. Ale by sme hriechy vyznávali pred ním a povedali, Bože, zrešil som, čo ďalej? Ja verím, keby Dávid sa teraz modlil ku Bohu a prosil, Pane, ukáž mi cestu, jak z toho výjsť, ja som zrešil, hneď by tu nastal taký prielom, taký zlom. Možno to aj Dávid zažíval vo svojom srdci, už ľutoval, čo spravil, ale nevedel to opraviť. Národ zatiaľ nevedel, čo spravil kráľ Dávid, ale Boh to vedel. A tak ani Job o tom nevedel. A tak posiela toho Uriáša doma, jej manžela. A keď Uriáš prichádza domov, tak Dávid mu dáva dary, sluhovia vynášajú tie dary a posiela chod domov ku svojej manželke a poznajú a raduj sa zo svojej ženy. Ale ten Uriáš, ten vojak hovorí, jak môžem ja vojsť domov, keď môj národ, archa zmluvy, vlastne môj národ je vo vojne. A tak tej noci neišiel domov, ale ostal spať medzi sluhami kráľa. Tak David, všimni si ďalšia lstivosť, na druhý deň ho volá na hostinu, aby ho opil. Že keď bude opitý, tak vtedy vojde ku svojej žene. Ale on ani druhýkrát nevchádza. Aj keď ho David opil, neide domov a nechce ísť ku svojej manželke.
A tak keď toto spoznal Dávid, že sa takto ani takto nedá, tak ešte s týmto mužom napísal dopis svojmu veliteľovi Joabovi a tento muž ani nevedel, ale niesol list, ktorom bolo napísané, aby ho tento vlastne Joab, veliteľ, položil na také miesto v boji, aby zomrel. Všimnite si, jak Dávid chcel všetko zakryť, uhladiť, aby všetko bolo v pohode a dobre. Ale stáva sa vec, že tento Uria zomiera, pretože Joab ho položil blízko, vlastne tam, kde vedel, že môže zomrieť, je to nebezpečné. Uriáš, manžel tejto Batšeby, zomiera a keď zomiera, verš 26 hovorí, keď sa Uriášova žena, kde som to? Vlastne o 24. Lukostrelci stielali z radieb na tvojich služobníkov, to už odkazuje vlastne, hej, tento posol, ktorý prichádza ku Davidovi, lebo David hovorí, že prečo prehrávate, a vtedy mu Joab hovorí, ja som spravil to, čo ty si povedal. Hej, strieľali z rabde tvojich služobníkov a niektorí z kráľovských služobníkov zahynuli. Zahynul i tvoj služobník Chetita Uriáš. David povedal poslovi Joabovi, oznám, netrap sa tým, lebo meč zasiahne toho či onoho. Není to dobré. Netrap sa. Netrap sa, lebo stalo sa, lebo vlastne sa naplnilo to, čo on chcel. A teraz rýchlo chcel toto zmeniť, obrátiť, aby vlastne nevyšlo najavo, aby sa to nedozvedel národ, čo spravil, akú hanebnosť spravil král Dávid. Zosilnil svoj nápor na mesto a znič ho, hovorí mu Dávid, ako odkaz. Tak posmeľuj, keď sa Uriášova žena dozvedela, že jej muž Uriáš zahynul, oplakávala ho. Keď uplynul čas smutku, dal ju Dávid doviesť do svojho paláca a stala sa jeho ženou. A už všetko ako keby bolo ukryté. Potom mu porodila syna. Ale tu je jedna veta, ktorá hovorí, Hospodinovi sa však Dávidov skutok nepáčil. Čo spravil Dávid? Zosmilnil. Keď to už malo vybuchnúť, tak klamal. Všimnite si, duch smilstva otvoril sa pre ducha smilstva, cudzoložstva. Otvoril sa pre ducha klamstva a lstivosti. Hej. Teraz, čo robí? Otvára sa pre vraždu, zabil. Využíva svoju autoritu ako kráľ na to, aby zničil človeka. Vieš, využiť svoju autoritu ako vodca, alebo vedúci skupinky, alebo pastor, aby zničil človeka. Biblia píše, že Hospodinovi sa však Dávidov skutok nepáčil. A tak posiela k nemu vlastne proroka Natana. A keď Natan prichádza k nemu, tak mu hovorí vlastne o jednom chudobnom človeku, ktorý mal jednu ovečku, a bohatom, ktorý mal viac. Hej. A hovorí mu, že ten bohatý nechcel zabiť zo svojho stáda, zobralo toho chudobného a tak ďalej. Keď toto hovorí kráľ Dávid, vyskočí, hovorí, ten musí zaslúhuje smrť. A toto, čo spravil tú ovečku, keď zobral, tak 4 krát potrebuje vynahradiť. Všimnite si, ja si myslím, že Dávid sám proti sebe povedal výrok. Boh, ako čakal, jak by odsúdil ako kráľ iného človeka. Ale on nevedel, že teraz sám odsudzuje seba. A tak Nátan mu hovorí, ty si ten človek. Ale Dávid povedal, ten človek si zasluhuje smrť. A hovorí, a to vynahradí štvornásobne. Hej? A David sa veľmi nahneval na toho muža. Kapitola 12, verš 5. Hovorí a povedal Natanovi, akože žije Hospodin, ten muž, čo to urobil, zasluhuje smrť. Ovcu nahradí štvornásobne za to, že spáchal taký skutok a nemal zľutovanie. Vtedy povedal Natan Davidovi, ty si ten muž. Koľkokrát Boh posiela takých mužov ku nám. Koľkokrát jedna laťka platí pre iných, ale keď sa jedná o mňa, o môj dom, tedy chceme inač. Prečo David o sebe nepovedal, že ja si zasluhujem smrť skôr? Ale keď to nie som ja, keď to je iný, on zasluhuje smrť. Ale teraz Boží palec bol proti nemu. A ten prorok mu hovorí, ten človek si ty. Koľkokrát takto Boh ukázal na teba, na mňa? Alebo koľkokrát si rozoznal,
že toto je Boh. Viete, že niekedy človek zo sveta môže prísť ku tebe a ti povedať, ty chodíš za Bohom, ty žiješ s Bohom a ty tam vidíš, že to je prostý človek, začne sa vadiť, argumentovať, ale niekedy si to Boh použije. Tedy povedal Natan Dávidovi, ty si ten muž, takto vraví Hospodin Boh Izraela, ja som ťa pomazal za kráľa nad Izraelom a vyslobodil ťa z moci Šaula. Dal som dom tvojho pána i jeho ženy do tvojho náručia, dal som ti dom Izraela a dom Júdu, ty si kráľ nad Izraelom a nad Júdom. A hovorí, keby to nestačilo, ešte k tomu pridám, prečo si znevažil Hospodinovo slovo a dopustil sa toho, čo sa mu nepáči. Vidíte, jak hriech sa sťahuje na Boha a hovorí, prečo si znevážil Hospodinovo slovo? Prečo si znevážil a ponížil Boha týmto skutkom? Čo si spravil? Hovorí, Chetitu Uriáša si dal odstrániť mečom a privlastnil si si jeho ženu a jeho samého si dal zabiť mečom Amončanov. Ale viete, keď mu takto prorok Nátan hovorí, David činí pokánie a hovorí, zrešil som proti Hospodinovi. Vidíte, David teraz mohol spraviť ďalší hriech. Aký? Mal autoritu, mohol ďalší hriech spraviť. Aký? Zabiť aj Nátana, toho proroka, aby nikto nevedel. Teraz mohol toto spraviť, on mal moc na to. On mohol zavolať vojakov a mohol povedať, zabite ho. A hriech by išiel ďalej. Ale Dávid spoznal, že toto je Božie slovo, že teraz Boh rozpráva. A on hovorí, že zrešil som proti Hospodinovi. Ale Natan mu hneď odpovedá. Natan mu dáva Božie slovo, hovorí, Hospodin ti odpustil tvoj hriech. Nezomrieš. Ale, pretože si tým popudil Hospodinových nepriateľov k rúhaniu, zomrie syn, ktorý sa ti narodí. Všimni si. Mnohokrát takíto ľudia si myslia, že je to iba nejaký požitok, úžitok. Požitok. Tak. Že je to niečo, čo pre neho je frajerina. Ale na druhej strane to otvára dvere pre smrť. On spravil niečo, po čom túžil, zatúžil, žiadal. Ale tomu porodilo smrť. A David otvoril dvere pre mnohé iné veci. Ja to prejdem, keď ste tam, iba si prelistujeme, aby sme ostali vlastne tu, v tomto. Potom, toto je to, že chlapec mu zomrel. Ten chlapec sa narodil a Biblia píše, že Boh dopustil, keď Natan išiel domov, Hospodin dopustil chorobu na dieťa. Biblia nepíše, že Hospodin dal. Boh nedáva chorobu. Kto otvoril túto chorobu do svojho domu? Bol to Dávid. Jak? Cez ten hriech. Ale Dávid sa išiel postiť a modliť sa. Ale chlapec zomrel. To bolo jasné rozhodnutie. Poznáš ľudí, ktorí niečo spravili, napríklad išli ku veškyni a tak ďalej, otvoria bránu, alebo sa Roma labaren mulikane dikle, alebo nejaké vešťavstvo doma sa robí. Otvoríš dvere pre temnosť, ale temnosť tam nepríde hoci čo, iba ľahnúť si a spať. Tá temnosť príde a chce zničiť, zabiť. A koľký z nás palili takéto veci, alebo si schovávali v dome takéto veci. A to bola vec, pre ktorú mal právo diabol, temnosť prísť do toho domu. Také veci nemajú čo robiť v našich životoch. Toto nemá byť v našich životoch. Vieš, niekedy si niektorí ľudia myslia, že ja som frajer a môžem tieto veci robiť, ale zároveň otváraš zlé veci na svoj dom a na svoju rodinu. A stalo sa to, že keď ten chlapec zomrel, on sa postil, ale ten chlapec zomrel, tak
tak vlastne vidíš, že v čase, pokiaľ je nejaká choroba, ty sa modlíš, postíš sa, ale treba hľadať príčinu za to. A David vedel, aká je príčina za tým. David vedel, aké pozadie je za tým. Ale napriek tomu prosil, lebo myslel si, že Boh sa nad ním zľutuje. Ale vlastne Boh dopustil, ten chlapec, ktorý sa narodil, zomrel. Stáva sa potom, že David mal ďalšieho syna, ktorý sa volal Amnon, a mal dceru, ktorá sa volala Tamar. Boli to deti Davida, ale mali iné mami. A čo sa stalo? Tento Amnon, jeho syn, túžil po vlastnej sestre. Hovorí, až tak ju ľúbil, že vlastne bol z toho chorý. A stalo sa potom, že on si ju dal zavolať doma a s prepáčením ju znásilnil. Svoju vlastnú sestru, jeden otec, iná mama. A keď ju znásilnil, hovorí Biblia, že po tom akte, keď s ňou mal, tak vtedy ju znenávidel. A toto je presne tá demonická láska, satanská láska. To nie je čistá láska, Božia láska. A vtedy ju vyhodil a zneúctil, v podstate ju zneúctil, ponížil. A keď sa o tom dozvedel brat tejto sestry, Taman, Absalón, tak Absalón vtedy znenávidel vo svojom srdci Amnona, svojho vlastného brata, jeden otec, iná mama. Všimnite si, čo sa teraz deje v dome Davida. Čo sa deje v jeho rodine. Čo David otvoril vo svojom dome. Všimnite si, jak sa to lepí. Teraz brat nenavidí brata a potom sa stáva, že tento brat zabil toho brata. Brat znásilní vlastnú dceru, sestru. Brat zabije vlastného brata. Zomrel syn. To, čo spravil Dávid, ten duch prišiel do jeho domu. Duch smilstva vstúpil do jeho domu, on zosmilnil, otvoril dvere, tak povedal Boh Kainovi, hriech číha pri dverách a jeho žiadostivosť, ako keby vyčkáva na teba, čaká, kedy to spravíš. Dávid cudzoložil, duch cudzoložstva prišiel do jeho domu, mal tam právo prísť. Dávid dal zabiť duch smrti, vraždy. Prišiel do jeho domu, bol tam. A naraz tam je duch nenávisti, vraždy. A keď prehodíme ďalej stranu, stala sa jedna vec, že teraz Absalón využíva právo, ktoré on má. To, čo sadíš, to žnieš. Máš niečo, tak, máš niečo vo svojej rodine, o čom sa už dlho modlíš a hľadaš koreň. Hľadaš koreň, prečo toto je tak, ako je? Mnohokrát niektorí pastori hovoria, že toto nemáme hľadať, lebo by sme sa veľmi, veľmi veľa iba hľadali a nemá to zmysel. Ja som názoru, že treba hľadať zmysel, prečo je tak, ako je. Prečo to nefunguje? A treba hľadať správne, netreba to hľadať u nejakého vešťara a tak ďalej, treba to hľadať u Boha. Biblia píše, že raz prišiel hlad do Izraela, keď bol kráľom Dávid. A 3 roky bol hlad a Dávid hľadal u Boha príčinu, koreň a Boh mu ukázal. Bola krvná vina pre jeden národ, ktorú spravil ešte kráľ Saul. A potom Biblia píše, že Dávid dal spočítať národ, čo mu Boh nepovedal a Boh sa na neho nahneval a tak to malo mať nejakú odplatu. Akú odplatu? Ja vidím v Biblii 4 také vlastne ako keby rany, ktoré Boh dopustil v starom zákone a to bol mor, choroba a dnes taký mor, ja nechcem povedať niečo podobné jak rakovina, potom bol meč, prenasledovanie smrť, potom bolo, že hlad a štvrtá zbraň ešte taká bola, že dopustil, aby zvieratá roztrhli vlastne človeka. A toto je jaké nehoda. Dnes by som to videl ako nehoda. Z ničoho nič vlastne zabije niekoho auto, lebo on sa zabije s autom. Hlad, mor, choroba, meč, niekto bojuje proti tebe,
nemáš pokoj. A toto vlastne Boh dopúšťal v starom zákone. A stalo sa, že tento Absalón, ktorý zabil svojho brata, sa postavil proti Dávidovi, ale najprv ctivosť tam bola. Toto, čo Dávid dopustil, naraz tento jeho syn používa túto zbraň. Prichádzal, vtedy, keď ľudia prichádzali ku súdu, keď súdil kráľ Dávid, on pred bránou stal a čakal ľudí, ktorí prídu. A keď prišiel človek, naschval, ctivo ho objal, hovorí, keby ja som bol kráľ, vidíš, ty ideš sám ku kráľovi, ale nemáš nikoho, kto by sa postavil za teba. Keby ja som bol kráľ, ja by som ti pomohol, aby som spravodlivo súdil. A tak ho objal a ctivo mu podal ruku a poboskal ho. Používal veci, alebo duch tam bol, ten ctivosti, ktorý vlastne pôsobil aj v Dávidovi, keď sa preto otvoril. Keď ctivo napísal list, daj zabiť Uriáša, postav ho tam a tam, aby zomrel. A napokon sa stáva to, že Dávid od tohto syna Absalóna uteká, lebo veľká partia, skupina ľudí išli za jeho synom. A on uteká bosý, lebo mu išlo život. A teraz uteká on a cestou ho ešte nejaký Šimej preklína, hádže do neho kamene. A napokon mu zomiera aj tento syn Absalón. Keď utekal na oslici, zachytil sa o konár. Povedz mi, brato a sestra, rekapitulácia, jeden hriech. Čo to otvorilo do života tohto kráľa? Do jeho rodiny? Do jeho domu? Čo to prinieslo do jeho domu? Ak by sme mali odhaliť tohto ducha smilstva, prepáčte mi, že o tom budem rozprávať, ale ja o tom chcem rozprávať. Tak to není naraz, že človek spadne. To není naraz, že vidieš na strechu, vidíš nejakú ženu a už spadneš. Tak to nefunguje. Mnohokrát to má nejaké veci, obrazy, mysli. Dnes prejdeš cez mesto, cez dedinu a vidíš, jak sa ľudia obliekajú, jak sa ženy obliekajú, jak vyzývavo sa obliekajú. Ty ani nevieš, možno si neuvedomuješ, ale ty otváraš ako keby dvere pre tohto ducha chtíča, smilstva a cudzoložstva. A najprv verím, že ten démon smilstva prichádza a buduje si v mysli človeka také, jak keď hradby. Ono sa stáva, že keď takýto človek, ktorý žije posvetený život, príde do prítomnosti človeka, ktorý žije v smysle cudzoložstva, ten duch na neho útočí. A stáva sa mi, že keď prídem do nejakého domu alebo ku nejakej rodine, naraz ako keby som bol tiež napadaný týmto duchom. Naraz si prídu myšlienky, kde budeš, pane, ja nechcem tieto myšlienky, ja nechcem takéto veci. Ale ja viem, že niekto v tejto miestnosti je, ktorý s týmto má problémy, ktorý už má otvorené dvere pre tohto ducha smilstva. A ja si myslím, že je miestne o tomto rozprávať. Toto není dačo vedľajšie. Všimnite si, že to prinieslo smrť. Ukradlo to pokoj, rozbilo to rodinu. A kde sa to začína? Niekedy malými vecmi, niekedy škaredý film, niekedy škaredé obrazy. Niekedy rozprávaš o veciach v starom živote, nie so smutkom a s bolesťou, ale o tých veciach hovoríš, akože ty si bol frajer. A vtedy to otvára dvere. A ten duch smilstva ako keby mocnil, silnil, až napokon máš veľmi silné myšlienky. Prosím vás, bratia, nehovorte o starom spôsobe života, že to bol dobrý. Keď povieš, toto bola moja frajerka, ja som s ňou chodil. To bola tiež moja frajerka. Biblia píše, aby sme smilstvo ani len nespomínali. Nový zákon hovorí, a smilstvo, akúkoľvek nečistotu, ani len nespomínajte uprostred seba. Prečo? Lebo keď hovorí sa o škaredých veciach, tak človek chce si predstavovať škaredé veci. Vytvára si obraz mysli a keď vytváraš obraz tú mysli, otváraš dvere. Otváraš dvere pre toho ducha smilstva. A toto sa deje aj pre ducha klamstva. Zaklameš raz tu, raz tam a už si otvoril dvere. Toto sa deje pre ducha nenávisti, hnevu a v tvojom dome môžu byť zvady, vadenie sa a tak ďalej a musíš hľadať koreň, prečo v mojom dome sa tieto veci dejú.
My by sme nemali stať na ceste hriešníkov. Ty a ja nemáme čo hľadať v nejakej krčme alebo v nejakom gamblerskom, neviem, Satepenau. Monako? Ty tam nemáš čo robiť. Tam sú démoni vo vnútri. Povieš, nie, tam nie sú, tam sú. A tí démoni ničia život tomu človekovi, lebo ho ťahajú na to, aby všetko, čo má, aby stratil. A tak majú rozbité manželstvo, deti trpia a tak ďalej. Prepáčte, ženy, nemali by ste sa obliekať vyzývavo. Ja viem, že chcete vyzerať mlado, ale za týmito vecami stojí duch smilstva, duch chtíča. Takisto, bratia, jak sa obliekate. A toto není sranda. Toto je vážna vec, ktorá vládze zničiť život človeka, rozbiť manželstvo. Prečo nám toto dnes rozprávaš? Lebo rodina je základ ako bunka pre zdravý zbor. Aby Boh začal pracovať, tak Boh bude pracovať cez zdravé rodiny. Boh začína pracovať o teba, keď ty si v poriadku, ty si kňaz ako muž, si kňaz vo svojom dome, vo svojej rodine a ty máš sa starať o to, čo necháš do svojho doma, čo nenecháš. Keď sa v tvojom dome preklína, keď sa v tvojom dome, ja neviem, hreší, tak ver tomu, že ty otváraš sám tú temnosť a pozývaš ju do svojej rodiny, do svojho domu. A potom sa čuduješ, prečo sa stalo toto, prečo tamto a tamto. Hľadaj koreň. Mnohokrát nepoznáme ten koreň, lebo sa nemodlíme. A keď ti Boh ukáže koreň, začni sa modliť a prinies aj nápravu. Mnoho z vecí vlastne nie sú odstranených, lebo ako keby sme chceli v tom ešte žiť, v tom sme. My činíme ústami pokánie, ale zároveň ako keby sme v tých veciach žili. Neviem, či ma teraz dobre rozumiete, čo rozprávam. Aj som, predtým, než som toto chcel kázať, hovorím, budem kázať nejakú inú kázeň, ľahkú. Vyberiem niečo, čo rozpráva Ježiš. Ale otázka je, či to by bolo posolstvom tohto večera. Otázka je, že či ti behajú také myšlienky v hlave. Otázka je, že či máš nejaké chcenie a chuť, ktorá je hriešná. A ak tieto veci máš, tak útočí na teba duch smilstva a cudzolostva. Otázka je, že či často si nervózny, nervózna až tak, že vybuchneš. Dávaj pozor. Otázka je, že či ideš niekde a klamstvo sa stáva tvojim štítom. Tvojim štítom by mala byť pravda aj mojim. Ľudia, neprestane sa bojuje. A to, čo mu dávame priestor, to má moc nad nami. A chceme mať zdravé zbory, tak zdravé zbory sa začínajú od zdravej rodiny, ktorá miluje Boha a žije tak, ako chce Boh. A keď rodina není zdravá, tak jak môže byť zbor zdravý? Bol David Boží muž? A toto bolo v jeho dome. Bol Noach Boží muž? Bol Lot Boží muž? Lot nemal zdravú rodinu. Biblia o ňom píše, že spravodlivý Lot v Novom zákone, takže bol spravodlivý. A viete, čo bola chyba Sodomy a Gomory? Sa aj vysvieti dnes, Marku? Ezechiel 16, 49 až 50. Ezechiel 16, 49, 50. Ak prechádzaš Facebookom a tam je buď nejaký chlap, že hovorím ku ženám, alebo nejaký, alebo naopak, alebo nejaká žena, a hovorím ku mužom, po ktorej sa obzeráš a stojíš a prezeráš tú fotografiu, tak to otvára dvere.
Takých ľudí by si mal vyhadzovať zo svojho profilu. Nemal by si mať. A im budaj sa džane sopem pringala dača fotine. Ja som videl mnoho kresťanov, ktorí toto robia. Oblečú sa vyzývavo a akože pán je môj pastier a s fotinou začal pezode. Ale vôbec není v srdci, že akože oslaviť Boha, ale ukázať seba, aká je pekná. Je tam Ezechiel 16:49. Hovorí, pozri, toto bola vina tvojej sestry Sodomy. Pícha, prebito chleba a bezstarostný pokoj. Prečo Boh zničil Sodomu a Gomoru? A Biblia píše, od malého až po veľkého tam vyšli. Čo za chcenie, čo za túžba bola? Chceli s nimi robiť škaredé veci. A tak Lot dal svoju dceru. A tie anjeli chytili dceru, siahli a slepotou ranili ľudí vonku. Myslíte si, že sme ďaleko od toho spôsobu života Sodoma Gomora? Nerobí sa toto po celom svete? Či není celý svet už jak Sodoma Gomora? Není celý svet jak Sodoma Gomora? Vidíš, da, kde je spravodlivosť vo svete? Ale svet nevieš ovplyvniť, ani ty, ani ja. My sa čudujeme, že vo svete, aký je nedobrý svet. Ale keď o nič lepšie ľudia v zbore nežijú. Keď ľudia hovoria v zbore, že poznajú Boha, ale všetko to, čo funguje vonku vo svete, funguje aj tu vo vnútri, každý hriech. Keď neovplyvníš svoj zbor, ty chceš ovplyvniť celý svet? A čo keď sa toto deje doma, v tvojom dome? Čo soteka da savorohin ker, keď tu tam de tiro ker? Keď so svojim domom nevieš jednať, jak ovplyvníš celý zbor? A viete, čo je ešte horšie? Ak toto všetko je v tebe, tak keď so sebou nejednáš, jak zmeníš svoj dom? Jak zmeníš svoj dom? A jak zmeníš svoj zbor, keď tvoj dom tak nefunguje? Potom by sme mali zmeniť dedinu. Čudujeme sa, že v Pavlovciach sa deje, čo sa deje? Iba v Pavlovciach nájdeš každý hriech. Každých 10 Božích prikázaní, každých z tých 10 prikázaní nájdeš, že zlyháva. Chceš ovplyvniť? Jak pozerá Boh? Jak pozerá Boh na celý svet? Jak pozerá Boh na našu dedinu? A mňa viac zaujíma, jak pozerá Boh na tento zbor. Jak pozerá Boh na tvoj dom, na tvoju rodinu. Jak pozerá Boh na teba. Pozri, toto bola vina tvojej sestry Sodomy. Pícha. Pícha. Ja musím mať lepšie, než máš ty. Prebito chleba je hojnosť. Imal lačip nastar na džanen sote keren. Prebito chleba, hojnosť. A bezstarostný pokoj i so svojimi dcerami, ale biednému a chudobnému ruku nepodala. A to nechce povedať, že akože nedali im jesť. Jednoducho nezaujímal ich iný. Ja? Ostatní ma nezaujíma. Môžem z neho ťažiť, môžem s ním vybabrať, mňa nezaujíma. Keď Boh toto videl, zničil Sodomu a Gomoru? A hovorí Biblia, hľadal tam 10 spravodlivých, 10 tam nebolo. Preto Boh dovolil, nech je Sodoma Gomora zničená. No a čo sa stalo? Žena Lotova vychádza a otočila sa. A nemala sa otočiť a premenila sa na solný stĺp. A prečo sa otočila? Lebo sa otočila za tým životom dozadu. Ona nechcela nechať ten starý život. Ona nechcela byť vyslobodená, keď sa jej páčil ten život v Sodome Gomore. A premenila sa na solný stĺp, ale aj jeho dcery, dve, vyšli s ním. A čo sa stalo? Chceli mať potomka z otca, by ich rod nevyhynul. A tak v jednu noc tá jedna dcera opila svojho otca, vošla k nemu. Otec nevedel ani, kedy si ľahla, kedy vstala od neho a otehotnela od vlastného otca.
A ďalšiu noc to spravila druhá dcera. A tak obe dcery počali od otca. Pačilo sa to Bohu? Vyšli zo Sodomy Gomory, ale Sodoma Gomora bola v ich srdci. Ľudia, ja som minulý týždeň hovoril o Abrahamovi, keď zobral stan a položil von z Tahmora. Dobre ma počúvaj. Ja som to nedokončil. Viete, prečo von z Tábora? Lebo Boh nechcel prísť do Tábora. Aj keď Tábor žije hriešne a ináč, ty tak nemusíš žiť. Ja niekedy chcem zobrať ľudí do stavu, ktorom viem, že je dobrý. A ja ešte chcem rásť do lepšieho vzťahu. Ale chcem vám povedať, počúvajte, bratia, vy, ktorí slúžite a kážete, a je vás tu niekoľko, je to veľmi ťažké. A niekedy sa národ nikdy nedostane na tvoju úroveň. Nikdy sa zbor nedostane na tvoju úroveň. Ty sa budeš trápiť, oni tam nikdy neprídu. Ale chcem ti povedať, nevzdaj sa. A počúvaj prečo. Lebo Mojžiš ovplyvňoval národ. Nie národ ovplyvňoval Mojžiša. A povieš, jak to vieš? Lebo keď Mojžiš vošiel do toho stanku, čo sa dialo? Národ pred svojimi stanmi, keď to videl, vyšli von a padli na kolena. Keby Mojžiš to vzdal, národ by sa vzdialil od Boha. Ale on to nevzdal. Národ neoplivnil jeho, on oplivňoval národ. Možno nikdy neporastú do tvojej úrovne, ale stále im ukážeš smer. Stále im ukážeš cestu. Nevzdávaj to. Ale rob to najlepšie, jak vieš. A ďalšia vec, čo som si všimol v tom príbehu je, Mojžiš nevybudoval niekoho vo svojej rovine. On mal 80 alebo 100, budoval niekoho, kto má tiež 100. Toto nespravil Mojžiš. Lebo Mojžiš začal, keď mal viac než 80 a Jozua, Biblia píše, že bol mladý chlapec. On si vybral z inej generácie, našiel ho a z neho vybudoval. Keď Mojžiš zomrel, Jozua viedol ďalej národ. Keby Mojžiš zomrel, aj ten rovesník by zomrel s ním, nemal by kto viesť národ. Mojžiš si vybudoval nasledovníka. Preto viete, koho chcem hľadať? Chcem hľadať takých mladých chlapcov. A ja si myslím, že Mojžiš ich ho brával všade, kde išiel. Biblia píše, že Mojžiš je nahore, Jozua je tam dole. Biblia píše, že Mojžiš je v stanku a Jozua sa nezďaľoval od stanu stretávania. A ja myslím, že tento zbor nemá veľa, ale má niekoho, do ktorého treba investovať. Preto, lebo prichádza deň, on príde rýchlo, keď tu nebude. Keď tu nebudeš ty. Kto povedie ďalej národ? Jozua nevybudoval takého človeka. Ale jak vybuduješ človeka, keď ty nie si vybudovaný? Jak vybuduješ niekoho, keď ty do školy nechodíš? Jak budeš investovať do niekoho, keď do teba treba investovať? Jak dáš život niekomu, keď ty zomieraš? Bratia, tam, kde ste, tam, kde slúžite, robte to najlepšie, ak viete. Robte to najlepšie, ak viete, lebo sa to robí pre Boha. Ale viete, odkiaľ sa to začína? Od teba. Dávaj pozor, veľký pozor, jak žije tvoj dom. To není, že len príde ten duch smilstva do tvojho domu, ale on sa otvoril aj pre ducha smrti, ducha choroby. Jeho syn ochorel a zomrel. To není iba o nejakej rozkoši. Žiadosť, duch žiadostivosti sú veci, ktoré vôbec nepotrebuješ do svojho života. Ty to nepotrebuješ. To, čo potrebujem, je to Božie. Je to večné, je to dobré. Vyber si Boha a žij. A viete, čo spoznávam? Viete, čo spoznávam? Že toto, čo chceš, Bože, ty, ono je dobré pre mňa. Keď Boh nám ukazuje cestu, jak máme žiť, počúvajte dobre, to není preto, že ako ja takto chcem a takto to musí byť. Ale keď takto budeš žiť, bude ti dobre. Spravíš kiks, otvoríš dvere, kde nemáš, dáš priestor tomu zlému, zničí ťa. Davidovi nikto nevrátil syna Amnona, vlastne Absalóna. Ani toho syna,
vlastne, ktorý ho počala Batšeba mu. Ten chlapec zomrel. Možno budem trošku tvrdý. Máte vnúčata? Máte vlastné deti? Bojíte sa o nich? V čích rukách sú vaše deti? Kto ich chráni? A každý z nás povie, moje deti, môj dom je v Božích rukách. Áno. Boh ich chráni, tak aj jak teba. Chránil Boh Kaina? Chránil Boh Davida? Chránil ich. Ale keď David otvoril dvere, Boh išiel a hneď zavrel? Človek má slobodnú vôľu. Dávajte pozor, čo púšťate do svojho života. Rozmýšľajte sveto, žite sveto. Nedovol vo svojom dome, vo svojej rodine hriešne veci. Bratia, sestry, toto je moja túžba, aby sme mali zdravé rodiny, čisté rodiny, posvetené rodiny, Boží život u nás doma. Ale chcem vám povedať pravdu, nefunguje to. A dnes to kážem preto, aby sme sa spamätali, aby sme pracovali nad tým. V mnohých rodinách to nefunguje. Prídeme do tohto zboru, to niekedy vieme predstierať. Možno povieš, ale robím všetko preto, aby to fungovalo. Rob viac, nevzdávaj to. Je to tvoja rodina, je to tvoj dom. Stoj za nimi pred Božou tvárou. Stoj za nich pred Božou tvárou. Nedopusť hocičo. Lebo všetko, čo sadíš, to aj žnieš. Všetko, čo mu dáš priestor, to človek žnie. Ja sa chcem s vami ísť modliť, ale chcem vám ukázať jeden obraz. Včera, keď som slúžil v Kráľovskom schonci, spredať, že ten obraz, keď marnotratný syn odišiel od otca, nechcel žiť s otcom, chcel život, ktorý dáva Boh, daj mi môj podiel, daj mi môj život, ja si budem žiť to svoje sám. A viete, z začiatku sa mu žilo dobre, lebo žil hýrivý život. Užíval si, žil. Ale koniec tejto cesty bola smrť. Bola smrť. Hovorí Biblia, že prišiel deň, keď stratil všetko a v krajine, ktorej bol, prišiel hlad. A tak ho ujal jeden človek tej krajiny, aby u neho pracoval. A ten človek tej krajiny je Satan, diabol. Aby u neho pracoval, aby krmil svine. Viete, že človek dáva moc démonom. A oni sú silní, ináč by boli slabí. A jak je to? Lebo Ježiš hovorí, že keď démon vidie človeka, ja keď smedný je, chodí po vypranutých hľadách človeka, lebo vtedy je silný, keď má človeka. A Ježiš dokonale vysvetľuje tento obraz. Hovorí, že on mal sa starať o svine. Svinia je symbol na démona. Blato, hriech. Ale tento syn rozoznal, kde je. Povedal sebe, tak hovorí Biblia, že keď tu zostane, zomrie. On toto rozoznal. Hovorí, u môjho otca má otrok, nadenník, sluha, dostatok chleba. V dome u Boha je dostatok chleba. Na poli Satana tam není nič. Dokonca chcel jesť pomije, ani to sa mu nedostávalo. Ale on si uvedomil, že keď tu ostane, tak zomrie. Vstúpil do seba, hovorí, vrátim sa k otcovi a už nemusím byť syn, stačí, aby som bol sluha. A moja otázka je, koľko z tvojho doma alebo z tvojej rodiny sa ocitli ako stratení? Ten príbeh je v nejakej Biblii názov Stratený syn. V nejakom preklade je marnotratný syn, ktorý marne premárnil to, čo mu dal otec. Ktorý marne premárnil život, ktorý mu dal Boh. Je stratený. Kto mu ukáže cestu? Ježiš je cesta. Kto sa postaví do medzere medzi otcom a medzi synom? Otec neišiel hľadať syna. Otec čakal syna. A keď Biblia píše, že Boh je hľadajúci Boh, lebo príbeh predtým hovorí o tom, jak išiel a našiel ovečku. Ale tu v tomto príbehu vidíme, že otec čaká,
kedy my vo svojom srdci sa rozhodneme a keď spravíme malý krok, on sa rozbehne ku nám, ale koľký z našich rodín sú stratení? Oni si myslia, že žijú, máš meno, že žiješ, že si mŕtvý. Ocitli sa v krajine, obklopení sviňmi, obklopení démonmi a my si užívame zbor každú nedeľu, tlieskame, ani nevieme, čo dopúšťame do svojej rodiny, domu a žijeme si ľahostajné kresťanstvo. Ja nechcem, aby sme žili ľahostajné kresťanstvo. Ale začína sa to o uvedomení si, kde sme. On vstúpil do seba a presne opísal situáciu, ktorá je. On povedal, keď tu zostanem, zomriem. Prosím ťa, ak tam máš svoje deti, ak ty si v rukách Hospodinových, stredná cesta není. A na druhej strane je tvoja rodina, tvoje deti. Je ti dobré? Je ti dobré? Môžeš byť spokojný? A čo preto robíš? A čo preto robíš? Jak im pomáhaš? Oni sú stratení. Stratený človek. Viete, kto je stratený človek? Ktorý nepozná cestu domov. Stratený človek je človek, ktorý nepozná cestu späť. Oni nevedia sa vrátiť, lebo sú stratení, nevedia, kde sú, nevedia výjsť. Ale Ježiš ukázal cestu. Ježiš je cesta, Ježiš hľada stratených, aby ich navrátil k Otcovi. Tento sa postavil do medzery Ježiš. A viete, kde Ježiš pracuje mocne a silno? V jednej bunke, v jednej rodine, ktorá je svätá, odovzdaná Pánovi. A ešte predtým je v srdci človeka, ktorý má zdravé túžby a chcenia, ktoré chcú Boha. V srdci ľudí, ktorí sú tu pre Boha a chcú Boha naozaj. Ľudia, sa modlím, aby sme mali zdravé rodiny. Nie rodiny, ktoré všelijak žijú. Nie rodiny, v ktorých je hocičo, ale rodiny, ktoré naozaj milujú Boha, kde je pokoj a kde sú Božie hodnoty. Dávid dopustil pár vecí vo svojom živote a ubližilo to veľmi jeho rodine a jemu samému. A ja sa chcem modliť tento večer s vami. Ja neviem, čo ty máš, čím ty bojuješ, čo ty máš vo svojej mysli, čo ty máš vo svojej rodine, vo svojej rodine. Jaké myšlienky napadajú teba? Alebo jak sa žije v tvojom dome, v tvojej rodine? Čo ti bráni žiť horlivejšie, lepšie, posvetenejšie, krajšie pri Pánovi a s Bohom? Kde sú tvoje deti? Kde je tvoja rodina? Kde sú? Pri Bohu? Sú už nájdení? Sú stratení? A čo preto robíš? Možno pýtaš od Boha veci, ktoré nedostávaš, ale daj si otázku, kde sú tvoje deti? Kto na nich má vplyv väčší? Boh alebo temnosť? Prosím, keď pôjdete domov, otvorte si druhú knihu Samuelovu a čítajte od kapitoly 11. Prečítajte si niekoľko 4-5 kapitol. A všímaj si tieto boty, tieto princípy. Čítaj Božie slovo. Poďme sa postaviť a pomodliť sa.